Čaute ľudia, dnes ideme ochutnať čokoládu Lion. Lionka, klasika. Mal som to už dvakrát. Docela mi to ochutnalo, neviem. No, ale v tomto videu si ju ochutnáme, ohodnotíme a tak. Ale najprv si to prečítame, z čoho sa to vyrába. Takže sa to vyrába z mliečna čokoláda, cukor, kakaové maslo, kakaová hmota, sušené čo? Sušené odtučené mlieko, sušené výrobky, mliečne syrovatky, mliečný tuk a tak, hej, proste. A kde toto je, neviem, čo už. To nás nezaujíma, z čoho je to vyrábané. A ideme si, ale pokiaľ si to ochutnáme, dajte like a odber. Máme tu dve, jednu si schovám, jednu ochutnáme. Tak toto tak vyzerá. Hej. Tak ideme si to ochutnať. Fakt dobre. Nemá charizmu. Nie, tak si myslíš, že z toho bude cesta. Ľudia, stopol som to, lebo bubina som mal v úst. Hej, ale čo už. Takže Lionke dávam 8 z 10. Veľmi mi to chutí. Takto to vyzerá od dnu. Hej, je tam karamel, či čo to je. Mi zdá, že je to karamel, neviem. No ale ideme sa ešte prečítať. Čo si prečítame? Ideme si prečítať, môže obsahovať. Čokoláda Lion môže obsahovať arašidy, orechy a soju. Hej. To je všetko z toho videa. Toto je všetko z tohoto videa. Ja sa s vami lúčim. A čes.